Platíte vysoké pokuty a často porušujete dopravné predpisy? Kontroverzný projekt sľubuje, že vďaka nemu sa platenie pokút za rýchlosť či parkovanie stane už čoskoro minulosťou. Problém s ním nemá dokonca ani naša polícia. Ak o sebe viete, že ste temperamentnejším vodičom a vaša peňaženka sa už vďaka tomu poriadne odľahčila, istá firma sľubuje riešenie. Tvrdí, že stačí zaplatiť 140 eur za rok a všetky vaše pokuty vybaví. A je to v podstate odozva na neprimerane vysoké policajné pokuty a policajnú šikanu. Ako je to možné? Fígel je v tom, že ak dostanete pokutu, vždy máte možnosť ju nezaplatiť a vybrať sa na správne konanie. A tu už do hry vstupuje firma, ktorá pokutu vraj pomocou právnika s policajtami vyrieši. Sa vzťahuje na všetky dopravné priestupky na území Slovenskej republiky. S výnimkou jedného prípadu. Ak totiž za volantom sedíte pod vplyvom alkoholu či drog, máte jednoducho smolu. S takýmto druhom biznisu ale nemajú problém ani tí, ktorí vodičom samotné pokuty udeľujú. Každý účastník konania o priestupku má právo dať sa zastupovať inou osobou. Dopravný analytik si však nemyslí, že novinka sa oplatí každému šoférovi. Ak niekomu by to mohlo vyhovovať a malo to prínos, tak pre toho, kto zle parkuje. Na prvé počutie však o novinke pochybujú aj niektorí vodiči. Lebo pokutu treba zaplatiť, hej? Nie. Prečo nie? Však nemám toľko. Určite nie, radšej si to vybavím sama. Navyše na správne konanie sa nejakú dobu čaká. Marian Ujházia, Viktor Vince, televízia Markíza.